Mudro, gratulace k vítěznému návratu, pozdní gratulace k narozeninám, jak se těšil? Tešil som sa, musím povedať, ako nikdy predtým. Lebo tie 3 týždne sa to vidí, že to je pohoda, že ležíš v posteli nič, ale som fakt nemohol nič robiť a som sa tešil na ten návrat na ľad a ešte k tomu táto výhra a takto, ako sme to vyhrali, tak veľmi ma to teší a tešil som sa fakt veľmi. Jak moc tě svrběly nohy, když si koukal na spoluhráče na ledě? Keď som bol vlastne zranený tie 3 týždne, takže som si to nepozeral veľmi, pretože ma bola hlava z toho, keď som pozeral televízor, takže som to nepozeral, iba som vždycky výsledok pozrel a to ma veľmi ma to hnevalo, že sa prehrávalo, síce bola tam asi jedna výhra, kým som bol zranený, ale verím, že teraz sa od týchto odpichneme od tejto výhry a budeme ďalej bodovať a udržíme sa v tej prvej štvorke. Když ses dneska vrátil do toho zápasového rytmu, cítil si nějak, že to bylo trošku rychlejší, nebo si se hned naskočil, hned si byl v pohodě s tempem? Musím povedať, prekvapivo som sa cítil dobre, čakal som oveľa horšie, ale cítil som sa dobre a verím, že zajtra to nebude horšie na tom, keď stanem ráno. Přijela Olomouc, která potřebuje každý bod, protože se snaží vyhnout baráži, bylo tak nějak znát, že potřebují vlastně o dost víc než ostatní týmy? Tak určite áno, videli ste, aký to bol hokej, hrali sme obidva týmy jednoducho, nechceli sme chybovať a bol to veľmi ťažký zápas, ako vravíš, tá Olomouc hrá o všetko a bolo to aj vidno, hrali výborne, urobili veľmi málo chýb, ale našťastie my bereme tie 3 body. Ty jsi tam nastartoval ve třetí třetině obrat krásným pasem na Ráďu Pavlíka. Viděl jsi, že v sobě má zavřenýho toho McDavida? Videl, je to šikovný hráč, veľmi rýchly a proste videl som ho voľného, tak som to tam hodil a som rád, že to takto vyšlo. Zase se vám povedl obrat v poslední minutě, v posledních vteřinách. Čím to, že vždycky, když je ten nerozhodný stav, tak vyleze Alex a nějak to tam prostě pošle? Tak teklo nám do bod, ako sa hovorí u vás v Česku a sme rádi, že ten Alex prišiel a dal ten gól, no, ale celý zápas sme sa snažili proste mi dominovať a prišlo to nakoniec a za to sme veľmi radi. Teď vás čeká derby, už si k tomu nějak přičíš za ty 3 zápasy, co to tady pro východní Čechy znamená? No tak jasné, je to skvelý. Aby som povedal sviatok hokeja tu a verím, že budeme my tí šťastní. No. Tak ať se to tam podaří. Ďakujeme krásne.